Cestovanie stopom nepatrí k najpohodlnejším spôsobom do Prahy, zvlášť ak človek cestuje do Rumunska. Aké nástroje nás čakajú za našimi východnými hranicami, čo očakávať od šoférov, akí sú Rumúni a v čom sme odlišní? Odpovede na tieto otázky hľadal Martin Kuchár, ktorý sa zhováral s Miroslavom Gejdošom. Väčšina ľudí ide na dovolenku do Chorvátska. Prečo sa Miro Gejdoš vybral na východ? Každý ide do Chorvátska, ja idem do Rumunska, každý rozpráva o Chorvátsku a ja chcem rozprávať o niečom, o čom iní ľudia nerozprávajú a chcem žiť zo svojich spomienok, ktoré budú iné ako spomienky väčšiny tohto sveta alebo väčšiny ľudí, ktorých poznám. Ako ste sa dostali do Rumunska? Dostali sme sa tam stopom, chceli sme cestovať lacno a chceli sme niečo zažiť. Ako ste mali cestu? Tak na Slovensku, kým sme stopovali, tak to bolo v podstate také bezpečné, tu sme neočakávali žiadne problémy, ale bolo to dosť náročné niekoho stopnúť, hlavne na Slovensku, tu tí ľudia nie sú až takí ochotní. Potom už keď sme boli na Ukrajine, tak to začalo byť zaujímavé, začali nás brať rôzni ľudia a každý z tých ľudí bol taký patriot, každý bol hrdý na to svoje mesto, kde bol a všade nám chceli niečo ukázať. A zobral nás ďalší mladý chalan a on nám začal zase o zámku rozprávať. My sme mu povedali, že vieš čo, tak možno inokedy, ale my sa ponáhľame, my chceme byť čím skôr v Rumunsku a on nás samozrejme zaviezol až na zámok, úplne do centra mesta a pre stopára byť v centre mesta je najhoršie, čo môže byť. Stretli sme naozaj zaujímavých ľudí, ktorí nás viezli, niektorí boli dosť šialení pri tom, ako šoférovali, tých sme volali street racery a keď sme prišli potom do Rumunska, tak nestretli sme sa takmer so žiadnymi problémami, že by sme sa museli báť. Jediná taká nebezpečná situácia, do ktorej sme sa dostali, tak bolo, viezol nás jeden chlapík, ja neviem, možno nejakých 200 kilometrov a už keď zastal na benzínke, vyťahol spod sedačky bejsbalovú palicu. A samozrejme sa stalo, keď sme vystúpili v meste Kluž, kde nás viezol, tak začal od nás pýtať peniaze. Nevedel veľmi dobre po anglicky, ale vedel slovo money. No a ja som mu potom veľmi rýchlo vysvetlil, že my platiť nebudeme, že on nie je ani taxík, ani autobus a my stopujeme preto, lebo je to zadarmo a on nás zobrať nemusel, keď nechcel, takže mu peniaze nedáme. To bola naozaj jediná taká situácia za celú dobu, kedy sme sa báli, čo sa stane. Kam ste mali namierené? Zavítali ste aj do slovenských dedín? Mali sme plán, že plán nemáme. Bolo nám v podstate jedno, kde budeme alebo čo zažijeme, ale mali sme dva také ciele, čo určite chceme navštíviť a to bola jedna zo slovenských dedín v Sedmohradsku a Drakulov hrad Poenári, respektíve zrúcanina tohto hradu pod Transylvánskymi Alpami. Mali sme šťastie, že sme videli okrem toho aj veľmi veľa iných zaujímavých miest. Dostali sme sa aj do Bukurešti a nakoniec sme sa dostali aj k moru. Akí sú rumunskí Slováci? Keď sme išli tam, tak nevedel som, čo mám čakať. Čakal som, že to budú chudobní ľudia, ktorí budú žiť jednoducho, ale počul som o nich, že sú veľmi takí priateľskí a že by dali aj posledné, čo majú. No a z takej prvotnej vlastnej skúsenosti môžem povedať, že sú to chudobní, jednoduchí ľudia, ktorí nedajú ani to, čo majú. Prišiel chlap, rumunský Slovák a ako sa s nami začal rozprávať, tak jedna z prvých vied bolo, že či by sme mu nedali peniaze na pivo. No a potom sme stretli aj farára v tej dedine. Bolo nám povedané, že má novú, veľkú, zrekonštruovanú faru. No a dúfali sme, že on by nás mohol ubytovať a pán farár nám povedal peknou slovenčinou, ja nie som hotel. Ako sme mali túto skúsenosť s pánom farárom, tak som povedal koniec, ideme preč, tu už nechcem byť ani chvíľu. Prišli sme do ďalšej slovenskej dediny, tá sa volá Bodonoš a tam to bolo ako v inom svete, úplne iní ľudia. Tam sme do pol hodiny sme boli ubytovaní, bývali sme zadarmo, mali sme zabezpečenú stravu, mohli sme si kúpiť zajaca, mohli sme si kúpiť domácu pálenku, tam sa o nás starali, ako keby sme boli ich vlastní ľudia. Pred cestou do Rumunska si spomínal, že si donesieš nejaký suvenír z hradu grofa Drakulu. Podarilo sa? Nedoniesol som odtiaľ nič, lebo nič tam nestálo za to, čo by sa odtiaľ dalo zobrať. Boli to fakt už iba rozválané steny. Nič sa odtiaľ nedalo zobrať. Keby sa dalo, určite by som to mal. Bola tam zavesená jedna špinavá rumunská zástava, no ale bola vysoko. Stopovali ste aj v noci? Rumunsko je predsa Rumunsko. Ani na Slovensku by si to niekto nedovolil. Tak hovorí sa, že v noci by sa nemalo stopovať. Ak sú nejaké pravidlá pre stopárov, napríklad, že sa nestopuje v noci, že ak stopujete traja, tak sa nedostanete nikde, tak v Rumunsku neplatí nič. Tam neplatia žiadne pravidlá stopovania, tam sa stopuje non-stop. A ja by som povedal, že možno ešte lepšie sa stopuje v noci. Spomínal si Bukureš. Je to veľkomesto, ale trošku iné ako tie európske. Čím ťa zaujalo? Nie si predsa typický turista. Tak najviac asi tými historickými budovami. Cíti tam na tých uliciach, že to mesto stále dýcha takou históriou a že naozaj to mesto malo a ešte aj má významnú úlohu v rámci Európy. Kam ste išli po návšteve Bukurešti? Keď sme boli v Bukurešti, tak sme mali v pláne, že večer už pôjdeme domov.
Boli sme v Bukurešti iba jeden deň. Mali sme pred sebou mapu metra v Bukurešti a pri jednej stanici bola značka diaľnice. A začali sme tak rozmýšľať, že kde by tá diaľnica mohla ísť. No a išiel okolo jeden mladý muž, tak sme ho zastavili a opýtali sme sa ho, že kde ide diaľnica, a povedal, že k moru. A už nám nebolo viacej treba. Okolo 5:00 sme už stáli za tou tabuľkou, kde je Bukurešť, aj to preškrtnuté červeným, a už sme mali značku CT, že sme chceli ísť do Konstanci. A večer sme tam boli. Ani nie v Konstanci, ale ešte ďalej 5 km od bulharských hraníc, vo Vamaveke. Tie chlapík, ktorý nás viezol, nám povedal: radšej si pospíte, kým ste v aute, lebo tam spať nebudete. Tam sa pije, tam sú ženy, tam sú drogy, tam budete tancovať, tam horí oheň na pláži, tam sa robí všetko, len sa tam nespí. Rumunsko si precestoval doslova krížom krážom. Aká je to krajina? Je to krajina, ktorej sa u nás veľmi krivdí. Ľudia majú predsudky o nej a väčšinou sú to ľudia, ktorí v Rumunsku nikdy neboli a maximálne o Rumunsku niečo počuli od takých ľudí, ktorí tam boli ešte za Čaučeskovej vlády, možno pred 30-40 rokmi.